Tí, ktorí sledujú portál Islabs.sk, prípadne stránku BikiniFitness.sk, určite budú poznať meno Barbora Labudová. Ja iba pripomeniem, že Barbora Labudová je členkou Islabs fototímu, píše články a reporty pre stránku BikiniFitness.sk a je veľmi, veľmi úspešná aj v nominácii, ktorá pomalečky začína rásť aj na Slovensku. Názov tejto nominácie je Finmodel. Barboru mám aktuálne na telefónnej linke. Barbora, ahoj. Zdravím vás, ahojte. Nebudem tajiť, že my sa už poznáme pekných pár rokov. Pripomeniem, že ty si nám pomáhala ako členka organizačného tímu aj pri súťaži Amix Patriot Weekend 2019. Poďme si ale pripomenúť, ako si sa dostala k silovým tréningom a následne aj k súťaženiu v nominácii Fitmodel. No ja si pamätám, že som sa dostala prvýkrát do fitness centra ešte asi 8 rokov dozadu. Samozrejme s cieľom zhodiť nejaké kila a vyformovať postavu ako pubertiačka. A vždy som nejakým spôsobom sledovala fitness, pretože ma k tomu viedla moja mama, ktorá súťažila vo fitness ešte viac ako 20 rokov dozadu. Ale samozrejme som najprv cielila do posilky s tým, že nechcem mať svaly. Ako väčšina dievčat som si myslela, že je to veľmi jednoduché a že po pár silových tréningoch budem ako kulturista. Ale vlastne vtedy som začala navštevovať fitness centrum a postupne ma to chytilo natoľko, že som sa začala venovať aj silovému tréningu a už po pár mesiacoch som vedela, že sa tomuto budem venovať veľmi dlho a myslím si, že nakoniec aj celý život, pretože ma to veľmi chytilo a začala som navštevovať fitko niekoľkokrát do týždňa a ako som povedala, keďže sa tomu venovala aj moja mamina, tak som sa veľmi rýchlo udomácnila a osvojila si silový tréning. A pamätám si, že som chodila cvičiť vlastne do miestnej dedinskej posilky a mnoho ľudí, ktorí sa už pohybovali v kulturistike a vo fitness, prišlo za mnou s tým, či nechcem vyskúšať súťaženie. A na začiatku to bolo pre mňa, to bola jedna veľká španielska dedina, pretože som si to absolútne nevedela predstaviť a nezačínala som cvičiť s tým, že som mala ambíciu súťažiť vo fitness. Ale vlastne vtedy som sa pripravila prvýkrát na súťaž a to v nominácii Bikini Fitness. Vtedy o nominácii Fitmodel nebolo ani chýru, ani slichu. Takže som začala súťažiť už v roku 2015. Pamätám si, že som súťažila prvýkrát na jar na majstrovstvách Slovenska juniorov. No a to bola moja úplne prvá skúsenosť s pódium a so súťažením. Súťažila som potom ešte niekoľko sezón v Bikini Fitness, nie však veľmi úspešne. To boli naozaj také začiatky a v podstate som ani nevedela ešte, ako by to malo vyzerať, čo konkrétne hodnotia rozhodcovia a ako by mala tá dobrá a úspešná Bikini Fitnesska vyzerať. No a po niekoľkých sezónach som so súťažením povedzme prestala a vedela som, že by som sa chcela ešte na pódium vrátiť, pretože ma to naozaj veľmi bavilo, ale nevedela som kedy a nevedela som, či to bude v nominácii Bikini Fitness. Nechala som to celé také otvorené s tým, že som sa stále venovala silovému tréningu a povedala som, že uvidíme. Ak by som sa nepostavila na pódium, nič sa nedieje a ak budem mať takú ambíciu a budem si chcieť stanoviť cieľ, ktorým by mala byť súťaž vo fitness, tak určite pôjdem. No a pamätám si, že myslím, že to bolo v roku 2018-2019 sa začala objavovať nominácia Fitmodel. Najprv to bolo na veľkých ruských súťažiach a bolo to pre nás veľmi zaujímavé, pretože tie dievčatá súťažili vo večerných šatách. A boli také dva tábory priaznivcov, v zatvorke nepriaznivcov. Jedna tá skupina si myslela, že je to naozaj veľmi pekná ženská kategória, kde môžu pretekárky ukázať tú krásu ženského tela a nádhernú prezentáciu, krásnu vizáž a tak ďalej. A tá druhá skupina začala túto kategóriu tak odsúvať a podceňovať s tým, že majú oblečené šaty a že to by nemalo zapadať medzi fitness kategórie a teda súťažné nominácie vo fitness. A že to nie je také ako bikini fitness a v ostatných ženských kategóriách. Ale mne sa táto kategória veľmi začala páčiť a sledovala som ju najmä na sociálnych sieťach, keďže na Slovensku sa ešte vo Fitmodel súťažiť nedalo.
Ale na tých najväčších súťažiach, ako je Arnold Classic napríklad, myslím, že už v tom roku táto nominácia mala miesto. No a väčšina z tých pretekárok bola práve z Ruska. A myslím, že v roku 2021 sa začalo hovoriť o tom, že FIT model bude otvorené aj na Slovensku. A ja som najprv nemala ambície súťažiť, ale pamätám si na to, ako sme sa pozerali na výsledky zo súťaží. Vtedy to bolo aj prvýkrát na majstrovstvách Slovenska. Pozerali sme sa na tie dievčatá, na prezentácie v plavkách, aj v šatách. A pamätám si, ako mi moja mama povedala, že by som to naozaj mala skúsiť, že toto je práve tá nominácia, ktorá by mi pristala viac ako bikini fitness. A či sa nechcem pripraviť, lebo veď kedy, keď nie teraz. No a bol to taký veľmi spontánny nápad a pamätám si ešte, ako som sa pýtala Soni Kolcunovej, ďalšej členky týmu EaseLabs, čo si o tom myslí a či by som sa mala pripraviť. A ona povedala, že prečo nie, že podľa mňa by si to mala vyskúšať. No a moja mama bola ku mne veľmi úprimná a povedala mi, že mladšia a krajšia ako teraz už určite nebudeš. Keď sa chceš vrátiť na súťažné pódia, tak sprav to teraz. No a tak som sa v lete 2021 začala pripravovať na moju prvú súťažnú sezónu v nominácii Fit Model. A na jeseň som stála už na slovenských pódiach a napokon som súťažila aj na medzinárodnej súťaži v Opave. Neskôr som pokračovala v súťažení, súťažila som na jar 2022, kde vlastne vrcholom sezóny boli už spomínané majstrovstvá Európy. A naozaj to bol môj sen sa dostať na nejakú veľkú majstrovskú súťaž. A dostala som sa teda do Tallinnu v Estónsku a ďalej som súťažila aj na jeseň 2022 na medzinárodnej scéne a to na súťažiach v Čechách, kde sa mi podarilo dvakrát zvíťaziť. A teraz som aktuálne znova v príprave a myslím si, že práve Fit Model je nominácia, ktorá mi pristane úplne najviac. Ak by sa aj zmenil ten trend, ktorý tam aktuálne je a už by som sa úplne nehodila k fit modelkám, tak asi by som skôr prestala súťažiť, ako by som sa vrátila do bikini fitness. V úvode som spomenul, že ty si najúspešnejšia súťažiaca vo fit modeli na Slovensku. Paradoxne za Slovensko nesúťažíš. Kvôli čomu? Aktuálne budem, alebo teda som členkou Českej asociácie kulturistiky a fitness. A predchádzal tomu, nazvime to incident alebo okolnosti v roku 2022 pred majstrovstvami Európy. Ja som sa pripravovala na jarnú súťažnú sezónu s tým, že prvou súťažou boli majstrovstvá Slovenska v Šuranoch, ktoré predchádzali medzinárodným súťažiam. A keďže som už mala skúsenosť z medzinárodných súťaží z predchádzajúcej sezóny, tak som vedela, že by som chcela ísť aj niekam do zahraničia. A ďalší z dôvodov bol aj ten, že fit modelky na Slovensku nedostávali taký priestor, aký by chceli mať. Vysvetlím to tak, že z troch súťaží, ktoré boli organizované na Slovensku, mohli fit modelky súťažiť na jednej. A jednoducho som chcela súťažiť aj inde. Ja som vtedy písala mail na sekretariát asociácie, Slovenskej asociácie kulturistiky a fitness s tým, čo treba splniť na to, aby som sa mohla postaviť na zahraničné pódia. Trebalo vlastne len vypísať prihlášku a žiadosť o súťaženie v zahraničí, poslať ju na sekretariát a teda zúčastniť sa minimálne dvoch slovenských súťaží. Keďže som súťažila už na jeseň, túto podmienku som mala splnenú a zároveň sme nemali ešte toľko pretekárok, medzi ktorými by sa dalo vyberať, alebo teda vedela som, že asociácia nebude mať ambíciu postaviť niekoho z fit model na majstrovstvá Európy. Keďže to bola úplne samostatná súťaž, nebola to súčasť súťaže majstrovstie Európy v Santa Suzane, kde mierí vždy celý reprezentačný tím. Ja som teda poslala mail so žiadosťou a s otázkou, čo treba splniť na to, aby som mohla súťažiť na majstrovstvách Európy. Vtedy mi zo sekretariátu odpovedali
tým, že sa musím zúčastniť majstrovstiev Slovenska a podmienka reprezentácie je uspieť a umiestniť sa na jednej z prvých troch pozícií, čiže na zlatej, striebornej alebo bronzovej pozícii a že vtedy budem môcť súťažiť na majstrovstvách Európy. Dokonca v tom maili bolo napísané, že teda moja žiadosť o súťaženie v zahraničí je schválená, že moja prihláška na súťaž bude poslaná na čas a že to mám považovať za vybavené. Takže ja som sa pripravovala na majstrovstvá Slovenska a teda pripravovala som sa aj na majstrovstvá Európy, keďže zo sekretariátu mi bolo povedané, alebo teda napísali mi mail, bolo to čierne na bielom, že súťažiť budem môcť a že ma prihlásia. Na majstrovstvách Slovenska som skončila druhá, takže som splnila podmienku na reprezentáciu. No a ja som teda ďalej pokračovala v príprave a kúpila som si letenky do estonského Tallinnu a ubytovanie, aby bolo všetko zabezpečené, aby som to nemusela riešiť posledné dni prípravy. Pamätám si, že boli to asi 2 týždne pred súťažou. Mi prišiel ale mail zo sekretariátu s tým, že moja žiadosť bola dodatočne zamietnutá. Pýtala som sa samozrejme prečo, nevedela som ani dodnes vlastne neviem dôvod, prečo sa tak stalo, ale teda asociácia odmietla ma prihlásiť na majstrovstvá Európy a so žiadosťou o nejakú refundáciu výdavkov, čo sa týkalo ubytovania a leteniek, ktoré sa samozrejme stornovať nedajú. Mi bolo odpísané, že na to nemám nárok a že som nesplnila podmienky na reprezentáciu, pretože nominačná komisia sa rozhodla inak. Ja som vlastne vtedy nevedela, či budem môcť súťažiť alebo nie, pretože na majstrovskej súťaži je potrebné, aby bol pretekár nominovaný asociáciou, za ktorú súťaží a ja som nemohla sama od seba len tak rozhodnúť, že tam budem súťažiť alebo nie. No a vlastne ja som v tej chvíli musela nájsť nejaký iný tím, ktorý by bol ochotný ma nominovať a prihlásiť, alebo teda prísť na miesto a povedať, čo sa stalo a skúsiť sa dohodnúť s asociáciou, aby som mohla súťažiť pod záštitou IFBB, bez toho, aby som súťažila za nejakú vlajku, za nejaký štát. Napokon sa mi podarilo tam dostať, súťažila som tam, ale súťažila som pod hlavičkou IFBB. A z asociácie som vystúpila. Ja som prakticky potrebovala len to, aby poslali moju prihlášku a všetky vlastne náklady boli iba na mne, čo sa týka dopravy, ubytovania, štartovných poplatkov aj všetkého ostatného. A naozaj do dnešného dňa neviem, aký bol dôvod toho, že mi dovolili súťažiť, že mi napísali, že moja žiadosť je schválená a moja prihláška bude poslaná a že mi to následne vlastne zamietli. Takže ja som z asociácie vystúpila a teda súťažila som do konca roka 2022 pod hlavičkou IFBB. Aktuálne sa pripravujem na súťažnú sezónu jeseň 2023 a budem súťažiť za Českú republiku. Keďže ma Martin Dvorščák prijal do týmu a prezident Českej asociácie Roman Hajabač schválil moju účasť v českom týme. Rozumiem. Takže najúspešnejšia súťažiaca zo Slovenska v nominácii Fit Model bude v roku 2023 reprezentovať už Česko. Čo sa teba týka, Barbora, ja viem, že aj tvoj tréner nie je zo Slovenska. Ako došlo k spolupráci s Grzegorzom Kempom? Po prípravách roku 2021 a po príprave na majstrovstvá Európy 2022 som sa rozhodla začať spoluprácu s nejakým trénerom, pretože som sa doposiaľ pripravovala sama. A vedela som, že potrebujem niekoho, kto ma bude viesť a bol tam ešte veľký priestor na zlepšenie, aj samozrejme stále je. No a ja už som dlho uvažovala nad tým, koho by som oslovila, ale nikto z trénerov na Slovensku nebol, povedzme, nebol taký, s ktorým by som chcela spolupracovať alebo komu by som natoľko dôverovala.
pretože veľakrát sa niečo prezentuje úplne inak, ako v skutočnosti je. No ale vlastne vy, Igor, ste mi podsunuli kontakt na Grzegorza Kepu. Ja som ho registrovala už niekoľko rokov predtým, keď som chodila s Islabs týmom na súťaže, ako sú majstrovstvá sveta a tak ďalej. A vedela som, že pripravuje veľmi kvalitné pretekárky a že pôsobí samozrejme aj ako rozhodca. A s ním som začala spoluprácu v júni 2022, takže teraz to bol rok. A on ma vlastne pripravil na jesennú sezónu 2022. Prvýkrát. A dosiahla som za veľmi krátky čas veľký progres, takže som naozaj videla, že je veľmi skúsený, že okrem toho, že je vynikajúci tréner, presne vie, ako má pretekárka v nominácii Feed Model vyzerať a čo je od týchto pretekárok žiaduce. No a vlastne už je to už viac ako rok, čo s ním spolupracujem a za ten rok sme dosiahli naozaj veľmi veľký progres, za ktorý som nesmierne vďačná. A čo je zaujímavosťou, je to, že my sme sa nikdy nevideli naživo, respektíve sme sa videli ešte predtým, ako sme spolu začali spolupracovať a komunikujeme výhradne online. Čiže on mi posiela tréningy, ja mu posielam každý týždeň reporty, ale napriek tomu, že nie je so mnou na tréningoch, že sa nevídame, to naozaj funguje a musím povedať, že to bolo jedno z najlepších rozhodnutí, ktoré som spravila minulý rok. Fit model to nie je len tréning a čas strávený v posilovni. Fit model to je aj prezentácia. Kto ti pomáha s prezentáciou? S prezentáciou mi ešte dve súťažné sezóny dozadu pomáhala najmä Soňa Kolcunová, členka Islabs týmu a šéfredaktorka stránky bikinifitness.sk. Napriek tomu, že Soňa nemá skúsenosť so súťažením, ona videla už naozaj nespočetne veľa fitness súťaží, veľa pretekárok a na základe toho presne vie, čo sa od pretekárok vyžaduje, nielen čo sa týka postavy, ale aj čo sa týka prezentácie a výzaže a tak ďalej. Takže všetky tieto veci som konzultovala s ňou. A ja som mala tých súťaží napozeraných tiež veľmi veľa a tiež som sa snažila učiť od tých najlepších pretekárok, ako bola Galina Maslovská, bikini fitnesska, absolútna majsterka sveta z roku 2019, Jana Kuznecová a väčšinou to boli tie také ruské príznačné mená. No a učila som sa z ich prezentácie, pozerala som sa, čo robia, ako sa stávajú a vlastne odtedy si robím prezentáciu úplne sama. Väčšinou to nekonzultujem s nikým posledný rok, ale vyzerá to väčšinou tak, že sa natočím, pozriem si to, pozriem sa, čo z toho sa mi nepáči, čo by malo vyzerať trošku inak, natočím sa znovu, potom nájdem zase nejakú inú chybu a takto sa snažím to opravovať a opakovať, až kým to nebude vyzerať tak, ako si predstavujem, ale samozrejme vždy sa dá na tom niečo zlepšiť. No a aktuálne mám aj svoje dievčatá, ktorým pomáham s prezentáciou, ktoré učím pozovať. Fit model to nie je len tréning a prezentácia, ale to sú aj šaty a plavky, ktoré sú mimoriadne finančne náročné. Ako riešiš ty tento problém? Tak tú prvú súťažnú sezónu som vlastne hľadala nejakú bikini dielňu, ktorá by bola ochotná mi ušiť tie celé plavky, pretože tým, že u nás fit model ešte nebol taký rozšírený, tak len veľmi málo krajčírok, plaviek zo Slovenska a z Česka prijímalo aj takéto zákazky, ale ja som napokon objednávala celé plavky z dielne Carnabel. A čo sa týka súťažných šiat, tam je to trošku komplikovanejšie, pretože ruské dielne si pýtajú za fit model šaty naozaj horibilné sumy. Tie sumy sa niekoľkokrát pohybujú od 500 až do 1500 eur. A keďže som nevedela, či budem súťažiť, či to nebude len jedna alebo dve súťaže, nechcela som vrážať toľko peňazí do súťažných šiat, ktoré by mi prišli až z Ruska a ktoré vlastne
by boli spravené len na základe mojich mier. Takže sme dávali šiť šaty u krajčírky. Ja som jej ukázala ten základný strih, ktorý je predpísaný. Tieto šaty mi ušila teda krajčírka. A ďalší rok som mala šaty dvoje. A oboje šaty šila moja mama. Prvé som si sama kamienkovala, zdobila a druhé boli z takej trblietavej látky, takže tie boli bez zdobenia, ale teda ušili sme ich nejak spoločnými silami my doma s mojou mamou. A samozrejme z tých ruských dielní sa dá objednávať, posielajú objednávky po celom svete, ale teda každá pretekárka, ktorá sa chce postaviť na pódium v nominácii Fit Model, musí rátať s tým, že čiastka za plavky a šaty je pomerne vysoká. Čiže Fit Model pretekárky súťažia v celých plavkách a v šatách a k tomu treba vybrať aj adekvátne šperky. V dnešnej dobe je možnosť už si dať ozdobiť aj súťažné topánky. Robí to napríklad aj ďalšia súťažiaca vo Fit Model Lenka Šimková. A vlastne všetko by malo byť v jednom tóne, malo by sa to hodiť, aj keď niektoré ruské pretekárky vystupujú v úplne iných plavkách a v iných farebnej kombinácii v šatách. Ale tie správne vybraté šperky a dajme tomu ozdobené topánky vlastne podčiarknú celý ten look. A je veľmi dôležité, ako sa pretekárka v tej vizáži a v tých šatách, v plavkách a tak ďalej cíti, pretože je to veľmi vidno pri tej prezentácii. Ešte taká zaujímavosť, čo sa týka súťažných topánok. Ak niekto zvažuje teda súťažiť v nejakej fitness nominácii, odporúčala by som objednávať si topánky bez remienkov, teda šľapky, pretože je to oveľa komfortnejšie a praktickejšie na súťažení. Keďže niektoré dievčatá majú sandálky na zapínanie a tie si ich musia zapínať predtým, ako idú na stage a niekoľkokrát v nich musia vydržať aj dlhšie ako 15 minút len v zákulisí, čo ich zbytočne unaví. A taktiež, ak si objednávate z webovej stránky, je lepšie si objednať o číslo menšie, pretože súťažné topánky majú taký silikónový remienok cez prsty, ktorý sa ale používaním a teplom trošku roztiahne. A ak máte topánky rovnakej veľkosti, alebo dokonca niektoré si objednávajú o číslo väčšie, ten remienok sa roztiahne a noha potom uteká dopredu. A tieto topánky sú vyslovene o číslo väčšie a šmíka sa v nich a je vidno, že tie pretekárky v nich potom nemajú dobrú stabilitu. Spomenula si mamu. Ja som sa s mamou stretol na spomínaných majstrovstvách Európy v Taline, kde sme sa rozprávali o minulosti a z tých rečí vyplynulo, že ona takisto sama súťažila vo fitnesse. Dokonca pamätala si na súťažiacu, ktorú som v 90. rokoch pripravoval na prvú fitness súťaž, bola to Ela Franková. Predpokladám, že mama ťa bude sprevádzať na súťažiach aj teraz, v jesenej časti súťažnej sezóny. Určite áno. Ona bola so mnou na každej súťaži. Podmienky k účasti súťažiacich zo Slovenska na medzinárodnej IBB scéne sú dostatočne známe. Ja ich iba zhrniem. Kto chce súťažiť na nemajstrovských pohárových súťažiach, tak musí mať za sebou predpísaný počet súťaží na domácej scéne. V prípade súťaží majstrovstva Európy, majstrovstva sveta je to ešte komplikovanejšie. Ako to vyzerá v českej reprezentácii? Aké oni majú stanovené podmienky k tomu, aby súťažiaci pod vlajkou Českého zväzu Českej republiky mohol súťažiť povedzme na majstrovstvách Európy alebo majstrovstvách sveta? Ja som prejavila záujem o štart na majstrovstvách sveta, ktoré sa uskutočnia 22. oktobra v Litve. A teda bolo mi povedané, že môžem prísť na nominačný zraz, ktorý sa uskutoční začiatkom septembra. A teda ak budem v adekvátnej forme, budem ovládať prezentáciu, a tak nominačná komisia rozhodne o tom, či som teda vhodná na reprezentáciu Českej republiky na majstrovstvách sveta vo Fit Model alebo nie. Plánujem súťažiť na Diamond Cupe v Prahe, tak ako minulý rok, a rovnako na Grand Prix Pepa Opava. Barbara, aktuálne pôsobíš ako trenérka. Prezradila si mi, že pripravuješ aj súťažiace na súťaže. Presnejšie radíš im s posingom.
ale ja o tebe viem, že ty si ukončila štúdium francúzštiny. Zaujímalo by ma, ako vidíš svoju pracovnú kariéru. Bude sa aktuálne venovať hlavne trenérstvu? Tak čo sa týka môjho štúdia, ja som mala aj úmysel samozrejme sa hneď venovať francúzskému jazyku a stále takú ambíciu mám. Aktuálne je pre mňa aj veľmi komfortné robiť trénerku, pretože keďže sa sama pripravujem na súťaž, vo fitness centre trávim naozaj veľa času, ale v budúcnosti by som sa určite chcela vrátiť k francúzskému jazyku, keďže som ho študovala nielen na vysokej škole, ale 8 rokov na gymnáziu a mám vyštudované prekladateľstvo a tlmočníctvo. Venovala by som sa tomu aktívne už aj teraz, ale keďže sme mali dlhé obdobie poznačené koronakrízou, mnoho z prekladateľských agentúr neprijímalo absolventov a na to, aby som sa mohla plnohodnotne živiť prekladom, by som musela mať niekoľko rokov praxe, ktorú som samozrejme nemala odkiaľ získať. Ale verím, že časom sa mi podarí nadobudnúť práve tú prax na to, aby som sa tomu mohla venovať úplne plnohodnotne. Mám tu ešte otázku. Čo by si ty ako úspešná súťažiaca a trenérka poradila tým dievčatám a ženám, ktoré zvažujú súťaženie práve v kategórii alebo v nominácii Fit Model? V prvom rade by som chcela povedať to, že mám pocit, že čím ďalej tým viac dievčat takých, ktoré začínajú cvičiť už s cieľom súťažiť. Nemyslím si, že je to úplne správna cesta, pretože to súťaženie by malo byť len takou čerešničkou k tomu všetkému. Nemali by sa na pódium stavať dievčatá, ktoré vlastne ešte len začínajú so silovým tréningom, ktoré ešte ani neovládajú techniku základných cvikov. Malo by to byť presne naopak. Čiže ak máš aj ambície súťažiť, myslím si, že v prvom rade je veľmi dôležitý výber trénera. Je veľmi dôležité mať nad sebou niekoho, kto vie, čo robí, kto ťa naučí cvičiť, kto ťa naučí základy, ktoré potrebuješ vedieť na to, aby si bola zdravá a aby všetko fungovalo tak, ako má a samozrejme, aby si sa vedela zlepšovať. Ale čo sa týka súťaženia ako takého, netreba naozaj podceniť prezentáciu, lebo s tým sa stretávame nielen vo Fit Model, ale aj v iných nomináciách. Že pretekárka začne pozovať 2 týždne pred prvou súťažou a napokon sa čuduje, prečo nedopadla tak, ako si predstavovala. Lebo hlavne vo Fit Model je tá vizáž a celkový dojem z tej pretekárky na pódiu veľmi, veľmi dôležitý. A prezentácia ako taká sa nedá naučiť za pár dní. Jednoducho si treba nacvičiť, niekomu to ide lepšie, niekomu to ide horšie. Závisí od toho, či pretekárka má skúsenosť napríklad s tancom alebo či je pohybovo zdatná. Niekto to jednoducho nemá v krvi. Rovnako niekto nie je taká osobnosť, ktorá by sa rada ukazovala na pódiu a ten výstup na stage je pre nich obrovský výstup z komfortnej zóny. Preto si to treba nacvičiť a treba vlastne odsledovať súťaže a zistiť, čo sa deje na tom pódiu, čo ma možno bude čakať, ako sa zachovať v niektorých situáciách, napríklad keď príde pódiový rozhodca a premiestňuje pretekárky. Lebo častokrát je to potom na tom pódiu vidno, že tá pretekárka, ktorá prezentáciu a posing ako taký nacvičený nemá, tak nevie, čo má robiť. Postáva z jednej nohy na druhú a nevie ani vydržať v základných postojoch. Čiže toto je to, čo vieme ovplyvniť. A myslím si, že by sa tomu mala každá pretekárka venovať dostatok času a obdobie už pred súťažným obdobím, nie len tie posledné týždne, kedy už je naozaj súťaž za rohom. No a teda, ak má niekto ambície súťažiť, tak niekedy je menej viac, niekedy je lepšie naozaj racionálne vyhodnotiť, na čo mám a venovať sa tomu dlhodobo a potom si vyskúšať súťaženie, pretože je mnoho dievčat, ktoré to spravili presne naopak. Začali cvičiť kvôli súťaženiu, kvôli tomu, že mali ambíciu súťažiť, pretože, povedzme si pravdu, vyzerá to dobre na sociálnych sieťach. Ale vlastne potom tá
frustrácia z toho, že nezískali výsledok, aký si predstavovali, im zobrala chuť nielen sa pripravovať ďalej, ale dokonca aj cvičiť a starať sa o svoje telo a dodržiavať nejakú stravu a tak ďalej. Čiže myslím si, že by sa k tomu malo pristupovať racionálne, nájsť si naozaj dobrého trénera a spraviť všetko, čo môžeš s tým, čo máš. Tak veľmi pekne ďakujem. Ja iba pripomeniem, na telefónnej linke som mal Barboru Labudovú, súťažiacu v nominácii Fit Model, ktorá v tomto roku bude už reprezentovať Česko. Veľmi pekne ďakujem, nech sa ti darí, všetko dobré. Ďakujem veľmi pekne, majte sa.